Lamba 2, jediný, co si je Fabie Pistácie. Všechno predáme, Tundra Head, Subaru preč, všetko predáme, kúpime Fabiu Pistáciovú, hotovo. No, kedy ideš vo výťahu na bicyklu, okrem toho, jak idem na obed do babky? Nikdy. Iba tu na Vlivine. Origoš, výťah, rovery. Zajebíste. Ahoj. Ahoj, kamarát. Fajn prdo. Kavičky, kondom na ruky, dám kondom. Kalky diky. Kalky diky. Šalený. Kamarát. Mali 20 sekundy? Hej. Very good view! No, však čo ti jebe, paráda. Kamarát. Motocross! Kurwa!
Akože Black, tu sme už boli, ne? Tu brzdy dostanú teraz, ty tu? Čo Igor, dobrý bajpark? No piču, totálne nevládzem. V kuse človek musí celý deň jazdiť, veľa trailov, trapenka. Nie, že by robili jeden flow, besný. A bol by pokoj. Ale oni tu trail, tam trail, tu ťahajú drevo, zrobia tu ďalší trail z toho. Tam srnky chodia po lese, z toho zrobia tiež trail. Strašné. Strašne niečo, akože... Nemôžem sa nejako veľmi sťažovať. Ale nie, dobre to je. Výborne. Woohoo! Stoner, presne taký jak Igor, keď nechal travičku v karavane. Áno. Ja do tých 48 kopeniek v polke jedného trailu, to ja už asi dneska nejdem. Čo vravíš? Čiže do tých 48 kopeniek, to tú polku trailu už nejdem asi. Nie, tie traily, nie, tie klopky už nie. Tu čas už nemôžeme jazdiť, nie, stačilo, nie. Nič nevidím. Tu je asi prosím vysvetlenie, čo ja mám robiť s tými kameňami, lebo ja absolútne neviem. A podstarky! Píp, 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 píp. Kvaltuje to ako za mladá na BMWčku. Mista drifta! Prašiša za kočárom. Brzdy bars nebrzdia, jak tu je voľné kamene. Pičiša ja nevidím. Hamuj tu a hneď doprava. Ty kokot! Povedz nám dačo o tamtom bajparku. No, konečne si zapol. No, ideme sa vyjadriť o tamtom vzadu, Motolino.
je mega parádny bike park. A toto dneska je mega nedobrý bike park. Najjednoduchšie vyjadrenie, lebo proste tu ten bike park je na dlhé trate o ničom. Proste na každej rovinke je iba rovinka. Nepridali tu ani skoky. Trošku nižšie daj ty, kameraman, babka. Proste nepridali vôbec žiadne skoky. A už keď je skok, tak je totálne zlý. Ani bubny, ani vlnky. Neviem, tento karuselo neodporúčam. A ešte ja by som sa vyjadril ku klopenkám. Lebo klopenky barze akože by som povedal, že neklopenkujú. A také sú, že ideš na nich 50, zrazu lety brzdíš a klopenka proste N šluce není X. Proste je tak asi. Toľko k tomu, sú tu asi dve dobré endurovky. A ináč nič také konkrétne. Ešte jeden bol taký trail dobrý. Na ňom bola síce tablička, že not for bikers, že only hike trail, ale sme si ho dali ráno a pohode. Takže Motolino nás bavil a toto nás nebaví. Koniec. Igor Žienka domáca. Áno. Čo chceš ešte vedieť? Robím dneska extra raňajkovú špecialitu. Volá sa, že ciabatta. Otvoríš si ju. Urobíš do nej dierku. Vapcháš si tam uhorku. Ideš ďalej, počkaj, musím, tu tak máme salámku. Takto prídeš, dáš si tam salámku. Ešte mozzarelku. Takto, paradaječku. A mozzarelku k tomu nás do zakušenia. Áno, a ješ a. Dobrú chuť. Výborné. Klapka, vtedy som sa sekol, ideme znova. Nachádzame sa v Dolomitoch, pozrite sa. Origoš. To je Majky, Dolomity, tam je Trečíme, aha, približujem, to sa nedá, dobre. Také to máme výhľadiky. No a proste, Majky, daj taký príbeh. My došli na chatu a teta, že či si chceme dať čo objednať a my že hej, no jak by nie. 2 kapučínka by sme si dali. 2 kapučínka by sme si dali, akurát že problém je, že nemáme bar peňaží v hotovosti a my, či to zaplatí kartou. A ona že môžete nám poslať na účet, ale že to musíte spraviť predom, lebo že bar tu není signál. A my že no predom musíte mať internet. Hej. A Majky nechcel byť za blbého, že už nám došli data, tak išiel akože chytať signál. No, a nenápadne som sa vzdialil dopreč. A potom len prišiel po mňa, že pomed. Takže to je náš prvý zážitok. Prečo sa to otočilo? Aha. No, to je náš prvý zážitok z Alp dolomických. A ideme ďalej na vyhliadku Cadini di Misurina. Takže tak. Ahojte kamaráti, priaznivci, Trio Bombers, Duo Bombers. Čauko. Papáš? Papám. Výborné, dobré ránko. A jaký to je lesík, jak si to zhodnotil? Veľmi krásny, romantický lesík tu je. Tu nás sa dá lejsť. Pekné výhľadiky. Pozri hore do doliny. Taká Kanada trošku. Taká talianska. Pekné to je. Hej. Ako nesťažujem sa. Dobrú turku sme dneska si vybrali. Na to, že oddychový deň. Celkom sme dojebaní. No i kao. Musíme ísť do Cortiny zohnať nejaké súčiastky na bicykle. No do kolesa končia pomaličky. A brzdy už došli. Máme deň, neviem ktorý, piatok ráno alebo štvrtok večer. No a pokúšame sa vzdušniť moju brzdu. Lianím cez pasečku dovnútra. Stále lejeme von. Majky veľký servisák. Ale však ten zadrbaný olej už je vonka. Musíme to preflušovať z vrchu. Ja neviem, do piči. Ale nám dal olej zadarmo Talian. Talian nám dal, povedal preč, že 5 eur, tak hovorím, že si môžeme platiť kartou. Hovoril, jebte na to, neplaťte. Na čo budete platiť v dnešnej dobe 5 eur za olej? No.
A je to viac, ale jak to bolo, ale furt to je na piču. Dobre, furt mal. Prešlo 10 minút a my pokračujeme dolievaním. Ale už to vyzerá, že niečo z toho bude. Dobre, stačí. Hop. Hej, stále nič. Ale Brdoš brzdí trošku. No, počkaj, zabrzď. To tak. Poslabšie, ale pokračujeme. Klap. Po 10,5 hodinách ťažkej práce, odzdušňovania cez SK-pásku sme dospeli ku výsledku, že brzda... Že brzda akože brzdí, ale prvý stisk je proste taký, ale potom sa už tak rozpumpuje a pôjde. Takže Igor sa možno nezavie a bude spokojný so svojím zajtrajším jazdením a... A keď nie, to bude aspoň fotiť. No jo. Alebo budem mu každú jednu jazdu dovzdušňovať, lebo máme ešte decko. Tu tak si sedíme, pohodička, hej, a Igor zadrbal ďalšiu múdrosť. Bol som tu asi pred 8 rokmi. No a teraz, ak sme tu, hľadám jedno miesto a zrazu príjem tu. A toto tu je. Peace boy. Ranný výhľadík, východík slnečka. Igor si tu laduje ananásový džusík. To vie prečo. Igor, povedz mi nám tvoj názor na Magura brzdy. Som smutný, najebaný, nefungujú. Prestali úplne ísť, pies mi tečie, snažím sa to asi 2 hodiny ovzdušniť. Po včerajšom ovzdušňovaní ďalšie 2 hodiny a nič. Takže, ak som ovzdušňoval, dal som väčší tlak a vyjebalo všetko z každej strany. Začala tiec. Spredu, zadu a ešte neviem aj, neviem. Ešte ak by Ondrej povedal z boku. Z boku vyjebano. Takže tak. Húfol hlavu si. Zakan! A neviem. A tá hlina je ešte ku tomu čierna. Akože nie, že by som bol rasista, ale čierna hlina. Slovenský raj. Ty kokot. Rigoš. Čistý slovenský raj, fakt. Joj, tu tá oddychová časť bike parku, čo sa volá Žlanovka. Čisto fantázia. A tak hodnotím tento Val di Fasa bike park, že je celkom akože dosť fasa. Že dosť, že čistá fantázia, čistá fasantázia. A tak, Gimu nejde brzda, bez menu, zas. Lebo ju pokazil. Takže sa vozím sám. Idem na tutti frutti. Už mám ruky celkom na kašu, bo celý čas dávam kusovky a natočím vám celú kusovku, ale to asi nastriham do toho vlogu, lebo by bolo na dlho, aby to nikto nekúkal. Ale možno dám, že tutti frutti, že na YouTube, že iba čisto tutti frutti. Jo, chápete. Táto lanovka taká svižná skoro jak na Lisej. A tu detkom je tak roztopašne. Itálové blbouni. O kokot kameňov. A nechcem to posekať hneď hore.